Ak aj vy uvažujete nad zmenou vo svojom živote a chceli by ste naštartovať svoju kariéru v médiách, máme pre vás zaujímavú ponuku. Televízia Kreá hľadá nových kolegov. Možno ste to práve vy. Jan Baček, Televízia Kreá. Erika Köreši, Televízia Kreá. Pre televíziu Kreá Martina Peširová. Aj toto sú tváre, ktoré sa vám kedysi prihovárali z obrazoviek televízie Kreá. Dnes ich môžete vidieť a počuť vo veľkých celoslovenských médiách. Svoju kariéru môžete u nás naštartovať možno aj vy. Kreá hľadá nových kolegov, ktorí majú chuť pracovať a podielať sa na tvorbe nášho spravodajstva. Hľadáme ľudí, ktorí sa neboja mikrofónu a vedia sa postaviť pred svetlá reflektorov. Ak máte skúsenosti alebo si myslíte, že práca redaktora, moderátora je pre vás ako stvorená, tak neváhajte a ozvite sa nám. Svoje životopisy nám môžete zasielať na známu mailovú adresu noviny zavináč rtvkrea.sk.